V nedeľu 23. septembra 2012 sa na rybníku v Milošovej uskutočnil 4. ročník muškárskych pretekov, ktoré sú zamerané na lov pstruha dúhového. Súťažiť mohol každý člen Slovenského rybárskeho zväzu s platným povolením na rybolov. Celkovo štartovalo 45 pretekárov. Preteky odštartovali o 8:30 ráno a skončili o 12:00 hodine na zvukový signál. Lov bol povolený len na umelé nástrahy, mušky, nymfy, streamre a podobne. Každý súťažiaci bol povinný zdolať rybu sám. Za každého pstruha dostal pretekár 1 bod. Ostatné ryby sa museli pustiť naspäť do vody. Po skončení pretekov sa pripravovali rôzne dobroty, ktoré pošteklili chuťové bunky. O 13:00 hodine sa uskutočnilo vyhlásenie pretekov, na ktorom sa zúčastnil aj primátor Čadce Milan Gura. Na 3. mieste s počtom bodov 12 sa umiestnil Ján Skarka. Druhé miesto s rovnakým počtom bodov obsadil Jozef Novák. Víťazom so 14 bodmi sa stal Tomáš Murčík. Najväčšieho pstruha o dĺžke 48 cm ulovil Marián Smetana. Pretekov sa zúčastnila aj jediná žena Miroslava Krupíková, ktorá chytila 6 pstruhov. Vecné ceny do súťaže venovali BCI akciová spoločnosť, miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu a Milan Gura, ktorý na záver predviedol svoje rybárske umenie.